Chovatelia hovädzieho dobytka, najmä z horských a podhorských oblastí, ktorí nepestujú dostatok obilia, majú problém s podstielkovým materiálom. My im ponúkame recept z východného Slovenska, z Novej Ľubovne, kde využívajú systém vápených madracov. Tým, čo nechovajú dojnice, tento pohľad možno veľa nepovie. Ale farmár, ktorý dorába mlieko, vidí, že kravy ležia v suchu. A teraz si iste všimne, že udržiavať toto ležovisko nebude náročné. Krava z neho ani pri vstávaní nevyhadzuje žiaden materiál. Pri nastielaní ležovisk slamov a separátom sa nám stávalo, že kravy nám to hneď po nastelení tento separát zo slamov vyhrabali von a nevedeli sme udržať ten separát v tých ležoviskových boxoch. A vlastne pridaním vápna a vody sa stalo to, že ten materiál, ktorý tam je, sa spevní, to vápno sa s tou slamou zviaže a vytvorí sa fakt tuhý madrac, ktorý kravy nie sú schopné takto jednoducho z ležoviska dostať von. Doteraz sme museli nastieľať minimálne 3-krát do týždňa a na to nastieľanie sme potrebovali 2 stroje a 4 ľudí. Dnes stačí, aby jeden človek prešiel maštaľ s 340 ležoviskami a vlastne len stiahol hrabličkami tie exkrementy a trošku to ležovisko prerovnal. Pripraviť toto ležovisko dá dosť práce. Ale úspory pri údržbe a ďalšie výhody vápenného matraca túto námahu vysoko vyvážia. Na výrobu ležoviska v Novej Ľubovni používajú starý krvný voz. Naplnia ho iba do 1/4, pretože vápno ako pomletý kameň má vysokú hmotnosť. Matrac sa vytvára v 2 vrstvách. Na vytvorenie vápeného madraca na jednom ležovisku je zhruba do tej prvej vrstvy potrebných nejakých 20 kg slamy, 80 litrov vody a 150 kg vápna. Druhá vrstva by mala byť suchšia, čiže tam vlastne množstvo slamy je stále tých 20 kg, množstvo vápna okolo 100 a voda sa vlastne znižuje na nejakých 25 litrov. Po dôkladnom vymiešaní má byť prvá vrstva natoľko vlhká, aby z materiálu pri stlačení kvapkala voda. Hmotu vysypeme do vyčisteného ležoviska a rovnomerne rozhrabeme. Netreba vytvárať žiaden sklon. Väčšie množstvo vody umožňuje lepšie utlačiť spodnú vrstvu. Vďaka tomu bude nielen pevnejšia, ale bude i lepšie nasávať vlhkosť. Horná vrstva matraca zostane suchá. Hornú vrstvu možno naložiť hneď po vytvorení spodnej. Aj tu treba dobre utlačiť a jemne zaprášiť vápnom. Správna konzistencia hmoty a dobré utlačenie sú nevyhnutnou podmienkou pre správnu funkciu matraca. Dobré zhutnenie matraca je dôležité pre jeho pevnosť, pružnosť a absorpciu vlhkosti. Predpokladáme, že životnosť madracov bude taká, že ich budeme meniť 4-krát do roka. Takže iba každé 3 mesiace treba hmotu z ležoviska vybrať, prepracovať v krvnom voze a vrátiť v 2 vrstvách na pôvodné miesto. Vápno nie je iba stavebný materiál matraca, výrazne ovplyvňuje aj zdravie kráv. Vápený madrac je neustále pružný a je suchý, preto tam kravy aj radi líhajú. Tento efekt vrchného posypu vápna, ktorý môžete vidieť, je prínosom. Vápno nejako negatívne neovplyvňuje vemeno, nakoľko s pokožkou vemena nereaguje a jeho prítomnosť v podstielke udržuje pH na optimálnej úrovni, kde sa nepomnožujú baktérie. Pomnoženie baktérií sa deje pri pH 4,5 až 6, kdežto vápno udržuje stabilné pH okolo 9 až 10. To znamená, že žiadne baktérie by sa pomnožiť nemali,
Takisto vlhkosť prostredia, ktorá je v danej maštali dosť na vysokej úrovni, sa týmto vápenným podkladom značne zníži. To znamená, že znížime infekčný tlak na prenos klinických ochorení v rámci zápalov mliečnej žľazy. Mletý vápenec pomôže aj pri prevencii proti chorobám v medzipaznechtovej štrbine. Očakávame pozitívnejšie čísla pri jej zabrezávaní kráv, nakoľko aj paznechty sú jedným z negatívnych vplyvov na zabrezávanie, takže očakávame aj tam pozitívny posun. Naše dojičky sa budú tešiť, lebo budú mať krásne, nezašpinené vemena a takisto sa skráti doba prípravy na samotné dojenie. Po niekoľkých týždňoch sa vyčistí aj srsť zvierat. V Novej Ľubovni sa inšpirovali u nemeckých farmárov, ale časť slamy pri výrobe vápenných matracov nahradili separátom z hnojovice, teda nestrávenými zvyškami potravy, ktoré sa pri spracovaní hnojovice oddelia a vysušia. Mletý vápenec používajú v zrnitosti hladkej múky, aby čiastočky v hnojovici neplávali na povrchu, ale vznášali sa v nej. O tom, aké výhody má hnojovica s obsahom vápna vo výžive rastlín, budeme hovoriť v niektorom z ďalších vydaní Farmárskej revue.